Ahoj. Prepáč, že meškám, no ale mala som ešte nejakú prácu, takže zatiaľ si sadnem, dobre? Zatiaľ objednala to, čo máš najradšej, takže dobre. A ja som pred chvíľkou prišla. Super, tak tu sú domáce. Len odsunieme toto. A dám ti už tam doma zošit matiky a zošit anglického a toho je veľa. Takže zošit zo slovenského a nakoniec zošit z geografie, takže toľko a mám pre teba ešte prekvapko. A čo to prekvapko bude? No je to test, pozri si ho. Ale to nesmieš. No pôvodne ho máme dať podpísať rodičom, ale ja som ho priniesla tebe, aby si ho prezerala. Ja sa zatiaľ budem tváriť, že som ho nechala doma a ty si ho prezri a nauč sa ho. Nie, to by si nemala. Ho, ide čašníčka. Tak dobre. Takže, dievčatá, tu bude, čo ste si prosili. Džús a medový čaj. No a dobrú chuť. Ďakujeme. Tak, čo bolo v škole, kým som ja bola chorá? No, nič takého. Písali sme testy a prišiel nový chalan, ale nič moc. Ach, to sa mi páči. Budeme po ňom pátrať. To nie je, zbláznila si sa. Ináč je totálne pekný, ale nikto ho nedostane, podľa mňa. Tak dobre, teraz sa naozaj bavíme o chlapcoch. No dobre, tak nejdeme? Áno. No to naozaj. No, ale ja by som už mala ísť. Tak aj ja. Ahoj. Ahoj. Co? Ona tu nechýbala. Čaute. Je ten nový chalan. Áno, to on. Ale už zazvonila, takže by sme mali byť ticho. V hocikady môže byť pani učiteľka. Tak dobre. Ahojte, deti. Dneska preberieme nové učivo. Píšte si. Takže, začneme s Amerikou. Ako viete, minule sme písali test, ale ešte stále sú, ktorí nepísali. Takže, tu máte test. Vyberte si papier a pero. Vám zatiaľ dám cvičenie. Strana 22, cvičenie 5. Ops. Gratulujem, Ališa. Ty máš test napísaný na 100%. A dúfam, že aj na budúce vy budete mať takéto dobré výsledky. Sa skončila, môžete ísť. Stále je niekto, kto chce byť najlepší. Ališa,
Áno. Poď sem. Tak ideš? Hneď, len sa porozprávame. A mimochodom, aj ty poď sem, prosím. To ja? Áno. Neviem, čo ste to vyrobili, ale určite to má dôsledky. Takže, buď sa naučíš na ten test spravodlivo, alebo budete po škole. Čo? Ale ja som... vidíš, že to nevyšlo. A od vás som čakala lepší výsledok.